Ukradnúť viac ako 3-kilogramový syr bez povšimnutia v tomto obchode, to bolo takmer na dennom poriadku. Sme zisťovali s hrôzou, že nám chýba mesačne, ja neviem, za 500 eur syrov. Nevedeli sme, čo sa vlastne deje. Vedenie obchodu okamžite nainštalovalo kamerový systém a to, čo zachytila kamera, ich poriadne prekvapilo. Pozeráte sa na zábery z bezpečnostnej kamery. Muž so ženou sa od začiatku správali podozrivo, boli nervózni a celý čas sa obzerali. V momente, keď bol čistý vzduch, muž vybral z regálu syra, podal ho žene a tá si ho veru do košíka nedala. To sme fakt nechápali, že môže byť niekto, čo príde len v sukni, bez tašky a zmizne celá tehla. Pozrime si teda krádež ešte raz. Muž podáva syr žene a tá si ho jasne dáva pod sukňu. Potom bez problémov odchádzajú preč. Podľa bývalého policajta takýchto prípadov bolo a je veľa. Buď si taký sáčok spravia, taký buď sieťový má niektorý, alebo má väčšie nohavičky. A ešte inde dávajú, nechcem hovoriť kde, ale to zase dávajú menšie veci. Pod sukňu sa zmestia naozaj neuveriteľné kusy. Táto žena v istom nákupnom centre si priestor pod sukňou najprv pripravila a potom tam schovala celý kartón plechoviek s pivom. Má tam nejaké vrecko ušité. No, jedine. Znova Peter Ziman, televízia Markíza.